pozor, kamión. V ďalšom dieli. Vieš čo, myslím, že aby toto sa nestalo, že bude prvý. Takže asi nešpecifikovať. Nič, ona má úplne na háku. Klapka 2. Nachádzame sa vo Veľkom Bieli. Alebo ako sa to ináč naozaj volá, Veľký grob. Teče mi pot. Toto bol hrot. Ideme vám povedať, o čo tu vlastne ide, keby ste to náhodou nevedeli. Presne tak, súťažia páry. Také ako my. Ale nie my. Nie, o tom by sme už vyhrali. Pretože my sme museli zaplatiť za náš dom, ale niekto ho dostane zadarmo. To sa dá? Áno, dostaneš zadarmo dom. Wow, to je neuveriteľné. Wow, čo preto musíš urobiť? Vyhrať súťaž. Akú súťaž, to si povieme. Za nami môžete vidieť modré unimobunky. A pár popílených driev. Čo to znamená? Že tam bude stáť dom, ktorý môžu súťažiaci vyhrať. Nový dom snom. Dom snom. Dom snom. Nechcem sa nikdy zobudiť, ak je to pravda. Toto sú tie základy domu inak. Wow! Ale normálne tam bude. Už o chvíľku príde pán domáci. Boss bossov. Veľký a najväčší. Meno, ktoré všetci dobre poznáte. A nevyslovuje sa. Vyslovuje, je to veľký. Dajte mi V! I, L, O, R, O, S, B, E, I, L, rozboril. Mladé páry, ktoré sa majú čoskoro brať, si môžu teraz preveriť svoju súdržnosť, pretože v bohatstve i v chudobe, v dobrom i zlom, tu si preveria to v chudobe i to v zlom. Nehostinné podmienky sú naozaj nehostinné. Napríklad, tu je sušiak na prádlo. Ale nie, to sme trošku samozrejme predramatizovali, pretože nežijú až v takých hrozných podmienkach a to si presne ukážeme. Presne tak. Unimobunky majú krásnu kráľovskú modrú farbu. Mini klímu, ktorú nemáme ani my doma. Ja nemám ani ventilátor, oni majú klímu. A legenda hovorí, že dokonca majú aj okno. Na opačnej strane. Klop, Kika a Miňo. Je niekto doma? Spomínané okno je presne na opačnej strane. Predstavte nám vaše nové bývanie dom snov. Toto je dom snov. No tak toto je naše teraz dočasné bývanie. Aha. Ale jaké krásne plastové okno. Luxus, ne? Už na večera garniža spadla, tak sme to museli nejak znova namotovať. To nemôžeš hovoriť, padajúce garniže sú novinkou na trhu. Ale podľa úsmevu sú veľmi šťastní a nič im tu nechýba. Presne tak, pretože kde je láska, je všetko. Tam je všetko. Takže to sme mali súťažný pár číslo 1. Teraz ideme pozrieť súťažný pár číslo 2. Maťa a Veroniku. Takisto kráľovská modrá. Takisto kríl. Klíma. Klop, klop, klop. Ahojte. Čo hovoríte na túto lokalitu? Páči sa vám? Chceli by ste tu domček? Jasne. Hej. Ako je to tu také kľudné, je tu všeličo možné. Je tu hlavne viac prírody ako tam u nás. A vy ste odkiaľ? No, ja som akože pôvodne, alebo teraz? Kde žije? Teraz bývam v Hradči. Aha. Takže ja som bola zvyknutá doma bývať v rodinnom dome. Takže chýba ti dom a chcela, aby si sa vrátiť. Veľmi mi to chýba. Keď už raz niekto ochutná dom. A hlavne viem, aké to bolo v detstve, čiže pre tie deti by som to hlavne chcela. A vy už plánujete deti? Už máme dve. Vy máte už dve deti? Veľmi málo pozornosti sa venovalo mojim krásnym gumáčikom, ktoré sú úplne vhodné do stavby, ale ja nebudem robiť nič na tejto stavbe. Nikdy nič nerobí. Nie, nie. Oni budú robiť. Takže, vysvetlíme si jednoduché pravidlá. Budeme mať dve súťaže, ale táto bude patriť ženám, pretože ženy majú prednosť. Presne tak. Takže, dievčatá, pozrite si, toto budú vaše pracoviská. Dobre, poprosím vás, aby ste si hneď teraz kamen, papier, nožnice strihli medzi sebou, ktorá bude mať ktorú stranu. Tá, ktorá vyhráva, si vyberá stranu, dobre? Takže? Ideme na to teraz. Raz, dva, tri. Budeme zabíjať klince. Musí ich byť 10 zabitých, musia byť zaslúžia zabité. Zaslúžia si to, nebojte sa. Musia byť zabité úplne na doraz. Uh-huh. Neviem, či toto bolo to správne. Ale pochopili sme sa. 3, 2, 1, poď! Prečo si tlieskame? Neviem. Toto je dôkaz, že si už teraz akreditovaná na to hrať Pekse zostaviteľ. Presne. Na tohle chladné večery vo vašich príbytkoch. Alebo možno v tom veľkom príbytkoch. Takže keďže dievčatá mali veľmi silno mužskú pracovnú činnosť, chlapcov sme vybrali takisto mužskú činnosť a je to šúpanie zemiakov. Boli ste na vojne ako ja? Ha, nie. Woo!
Aj ja som nebol, takže tiež som nemám našupané, ale uvidíme, ako vy máte našupané. Počul som tu už nejaké, že tak, ako som ťa to učila. Takže... Počula som, že ojojoj, toto bude krv a pot. Raz, dva, tri, hej. Raz, dva, tri. A pot! Škrab to tam. Zemiaky, to sú vlastne diamanty Slovenska, s tým sa musí zaukázať. Skontrolujeme, skontroluj zemiačík najprv. No sú špinavé, ale... To sa umie, môžem aj doplaknúť. Raz, dva, tri, štyri, päť. Raz, dva, tri, štyri, päť, ale tento je ešte nedošupaný. Pozri. Presne tak, vidím tamto šupku. No, ja, mne sa to veľmi páči pravdivo. Ale je vidieť, čo obidvaja vedia. Presne tak, obidvaja sú dobre zbuzerovaní. Aj do kuchyne. To? Najnovší model. Ešte jednu súťaž. Môžete si požičať. Môžete si po večere zahrať vlastne nejaké to pexisko. Mali ste tam prašno trochu, keď sme hodnotili. Ja ho mám nejak tak... Toto môžeš teraz pozmetať. Takže, áno, no, poď, ide, žužke si dostal. Gratulujeme, boli ste super, veľmi vám držíme v peste. Hlavne v tých naozajských súťažiach, aby ste zabojovali. Ste sympatickí mladí ľudia, takže naozaj nech lepší vyhrá a gratulujeme tomu lepšiemu a nič sa nestane ani tomu. Čo bohužiaľ prehra, tak to musí byť, prehra patrí k životu, ale tešíme sa, že ste vôbec tu a že sme vás mohli spoznať. Ďakujeme krásne. Ďakujeme. Zdravte si plácky na večeru. Máme tu toho najväčšieho šéfa šéfov. Vila! Poď so mnou. Vila! Pretože ty si tá hlavná tvár, ktorá nám teraz prezradí veľa, veľa, veľa zákulisných informácií. Nechystám sa nič vám prezradiť, nechám to na divákov až cez reláciu, ale kľud... To je ten správny prístup. Ne, tako, Miro donutil, hovorí, že pýtajte sa ma, na čo chcete, ja vám aj tak poviem len to, čo ja chcem. No, takže pokojne, kladte... My sme dúfali, že niečo z teba vyťahneme. Tak to dúfajte. No. Tak aspoň nám povedz, že v čom je gro tejto relácie, že o čo vlastne teda... Tak taký hlavný zmysel. Gro tejto relácie je dom. Dom. A nie jeden. Áno, bude ich niekoľko tých domov, postavených po Slovensku. My sme, v podstate, my robíme politickú prácu. Ne? My sme sa rozhodli, že zo pár rodinám mladým po Slovensku vystaviame domy, ale nebudú to mať také jednoduché, nebude im ten dom darovaný, pretože myslím si, že darovať dom alebo darovať niečo bezpodmienečne, na to slúži siedme nebo. Siedme nebo je o tom, že keď je niekto vo vysokom stave núdznosti, no tak tomu to proste darujeme, pretože ten človek jednoducho je odkázaný na tú pomoc. No ale toto je niečo iné. Toto je proste o tom, že sú to mladí ľudia, ktorí majú za sebou nejaký svoj životný príbeh, no tak budú sa o to usilovať v súťaži. Ja som si trošku spomenul na vec, ktorú som robil pred rokmi. Vy si pamätáte také, keď Ujo Vilo robil vylomeniny? Ale jasné, že áno. My sme sedeli každý krát pred rokmi. Tak to je pravda. Ty z toho vyplýva, že naozaj už nie ste najmladší. No a keď som ja robil tie vylomeniny, tak to bola strašná prča. A ja som si povedal, že dám dokopy dve veci. Dám dokopy ten taký vylomeninársky, ten prčoidný efekt s trošku akoby s niečím, čo bude pripomínať to siedme nebo v tom zmysle, že budeme predstavovať aj príbehy tých ľudí. Budú tam dojemné okamihy, akoby ako napríklad zásnuby. A teraz ja sa nechcem vyrábať, že dojemnosť na obrazovke, ale my máme nahraté zásnuby všetkých tých párov a to je naozaj že reálne dojaté. Ja mám 54 rokov, hej. Akože, ja som síce akože taký akože v celku idiotko v súkromí, hej, že som taký crazy a tak, ale povedal som si, že budem sa to snažiť držať ako trošku tak na úzde, akože aby to už nevyzeralo, že starý mladý chcel byť. Hej. To by som ako nerád proste, takže snažím sa to mnohokrát držať také, že už aj mám v zadku to ojo a som sa tak ako vyštartoval. Zastavíš sa? Áno, a tak sa ako zastavujem a s tým súvisí ešte jedna vec, že ja som vlastne ako autor toho projektu a keď som si to vymýšľal, tak som si hovoril, že počkaj, nie si už na to starý, nie je to blbosť, ako nemal by si to akoby, ja neviem, Violike povedať, dajme tam niekoho mladšieho. Nie, treba ukázať, že vek neexistuje. Vieš čo, nie, takto. Vieš čo tam svedčí tomu, aspoň zatiaľ ja mám ten pocit, trošku nadhľad, pretože oni sa zasnubujú. No dobre, ale toto už ja ty som už to máš zažil. Za sebou. Oni sa idú brať, no ja to tiež už som si absolvoval. Oni idú mať domy. No tak to som si tiež už vyskúšal, ten pocit, že keď si postavíš dom a to si ho predáš a kúpiš si iný dom, no tak ja tie skúsenosti mám. No. Takže ja si myslím, že vďaka tomu, týmto životným skúsenostiam ja som taký, že
trošku sa tak ako s nadhľadom na to pozerám a tak si pozerám, no deti, snažte sa, súťažte. V podstate vy v zrýchlenom televíznom konaní absolvujete niečo, čo my ostatní sme museli celé roky riešiť. No, ešte by som rád povedal, že ja si myslím, že to bude dobre. No. Tak týmto by sme to mohli ukončiť, pretože bude to dobré, tým sme si istí, videli sme súťažiacich, baví nás to, je tam proste z každého rožka troška tak, ako má byť. A necháme divákov, nech si to pozrú sami, nie? Takže Dom snov na Jirke. S Vilom rozborilo. A umelý potlesk teraz bude? Umelý potlesk! Aj tameček!